Ryby v akváriu sú fascinujúce a mnohé z nich prekvapia aj skúsených chovateľov. Rybky v akváriu nie sú len krásne, ale aj inteligentné tvory, ktoré sa dokážu navzájom učiť a prispôsobiť svojmu prostrediu. Rôzne druhy rýb majú rôzne potreby a správanie, čo znamená, že správna kombinácia v akváriu je kľúčová pre ich zdravie a pohodu. Kvalita vody je zásadná pre život rýb v akváriu, preto je dôležité pravidelne kontrolovať pH, tvrdosť a nitráty. Niektoré ryby, ako napríklad krevety, majú dôležitú úlohu v akváriu, pretože pomáhajú udržiavať čistotu a rovnováhu ekosystému. Rybky ako gapy sú veľmi populárne pre svoju rozmanitosť farieb a veľkosti, čo ich robí obľúbenými medzi akvaristami. Cichlidy sú známe svojou inteligenciou a zložitými socializáciami, často si vytvárajú hierarchiu v akváriu. Správne filtrovanie a aerácia vody sú kľúčové pre zdravie rýb a celkovú biologickú rovnováhu v akváriu. Mnoho druhov rýb, ako sú platie, sú známe svojou priateľskou povahou a sú ideálnou voľbou pre spoločenské akvária.